Dobrý večer ešte raz. Pokračujeme ďalším panelom. Zopakujem, než začneme, že vás prosím, aby ste si vypli Wi-Fi, aby sme mohli streamovať toto podujatie, pokiaľ možno bez prerušenia. Sme v Romerovom dome, ja som Dominika Moravčíková. Ďalší panel bude venovaný prekladateľským rezidenciám. Doteraz sme mali literárne rezidencie, ktoré boli zamerané na autorskú tvorbu a v tomto paneli sme združili dve rezidentky, ktoré sa špecificky venovali literárnemu prekladu. A je to Eva Lavríková a Kristina Karabová, ktoré tu vítam. A obidve boli na rezidencii v norskom Stavangeri. Ja vlastne krátko predstavím každú rezidentku a potom si niečo možno povieme o tom ich rezidenčnom projekte a rovno budú čítať. Eva Lavríková sa venuje prekladu práve norskej literatúry, takže myslím, že bolo pre ňu veľmi výživné, že mala práve tú rezidenciu v Norsku, o čom sa ma asi povie bližšie, a venovala sa prekladu zbierky Záchranka od stavangerského spisovateľa Johana Harstада. A Eva Lavríková, možno môžeš na začiatku povedať, že aby sme si tak vedeli predstaviť, že či si myslíš, že sa tá prekladateľská rezidencia nejako líši od tej autorskej, že ako vyzerá tá práca počas tej rezidencie, že naozaj máš tú rutinu, že prekladáš nejaký ten pracovný čas každý deň? Áno, konkrétna moja rezidencia bola teda nielen odlišná od tých predošlých v tom, že na rozdiel od autorskej bola prekladateľská, ale navyše bola teda prekladateľská stavangerského autora. Čiže tá moja ako keby nejaká osobná ambícia, keď to tak nazvem, bola vlastne možno trochu iná, že nebola len taká, že nájsť si ten ako keby časopriestor, pokoj a nejaké rozpoloženie a nejakú motiváciu na tú tvorbu samotnú, lebo ja aj preklad považujem za tvorbu do istej miery. Ale zároveň vlastne ja som chcela využiť práve to prostredie Stavangeru na to, aby som si viac ako keby tak nejak nažila to prostredie, z ktorého ten autor pochádzal a to prostredie, ktoré ho nejakým spôsobom formovalo a ktoré nejakým spôsobom sa možno odráža aj v tej jeho tvorbe. Čiže pre mňa napríklad boli ako keby rovnako produktívne a plodné aj tie dni, kedy som reálne nepreložila ani písmenko a len tak som sa tam motala po okolí, pretože bolo pre mňa veľmi užitočné mať možnosť zažiť ten Stavanger aj v takej svojej každodennosti. Tak možno môžeme rovno prejsť k nejakej ukážke. Dobre, rada. Ja som teda prekladala stavangerského autora Johana Harstada, ktorého zbierka poviedok pod názvom Záchranka by mala výsť začiatkom tohto leta vo vydavateľstve Brak. A je to teda zbierka poviedok o takých, povedala by som, že všeľudských pocitoch a emóciách. A táto poviedka sa volá Za. Tam dolu je aj náš dom. Vidíš ho? Tam dolu. Tam hneď za školou, aha. Vravím a ukazujem prstom, ale nikto neodpovedá. A keď zmlknem, počujem len vzduch, šum vetra. Fúka, zatiahnem si zip z nabunde až po krk a nakúknem ponad okraj. Som vysoko a hlboko podo mnou sa rozsvecujú svetlá. Pridám plyn, nech balón stúpa stále vyššie. Nesneží. Stúpam nahor. Prestalo snežiť a podo mnou hlboko sa vinie cesta. Strácam sa. 50 rokov, 10 mesiacov a 6 dní, odkedy som ťa tam dolu stretol. Sedel som pred školou a ty si vyšla z dverí. Jar 1948. Plno slnka. Mala si toľkých priateľov, poflakoval som sa po školskom dvore, bol to iný svet. Pamätáš, ešte aj smetiaky boli iné. Smetiari veselší, bola to iná doba, iné zvuky prenikali v letné rána cez okná chaty v Homersáku. Boli dni a boli večery, ktoré si trávila s priateľmi. Hral som trochu na gitare, pretože tak sa to robievalo. Hral som ti na gitare tie 3 piesne, ktoré som vedel. Hral som pre teba a ty si spievala, sedela si na terase a spievala si a svet ti odpovedal spevom. Teraz stúpam v balóne. Stúpam nahor k tebe. Si niekde tam hore, usmievaš sa. Boli to pekné roky, žili sme spolu kdesi tam dolu a pravda, že občas to bolo zložité a boli aj taniere rozbité o stenu, aj plačúce deti, bolo ich treba voziť na futbalové tréningy a na nácviky hudobného zboru. Boli oslavy 17. mája, výlety každú nedeľu, palácinky v utorok. Často som potreboval byť chvíľu sám, ale už to nepotrebujem.
Boli to pekné dni tam dolu. Pozerám z koša na krajinu podo mnou, na mesto, stúpam a pozerám sa na miesta, odkiaľ prichádzam. Som na ceste za tebou a ty si kde si tu hore. Mali sme pekný dom, pekný murovaný dom s bielým plotom a záhradou a machom prerastajúcim trávou a textilnými ležadlami od apríla do septembra a kosačkami vrčiacimi v susedstve. Mal som ťa tak rád, pamätáš? Stále ťa mám rád. Strácaš sa. Ja sa strácam. Deti sa strácajú. Chýbaš mi. Si mŕtva. Si mŕtva už 4 týždne a dom je taký prázdny. Ponevieram sa po izbách, prekladám papiere z miesta na miesto, nedokážem nič urobiť. Nakoniec len posedávam na stoličke a pozerám sa z okna. Okna by bolo treba umyť, ale neviem nájsť tú vecičku, čo si na to používala. Ako sa to volá? Stierka? Nie, tu sme používali v sprche, či nie? Takže okná zostávajú špinavé, to najhoršie aj tak zmie dážď, alebo sa o to postarajú deti. Pretože ja som na ceste nahor. A ja už som na ceste. Ty úžasný, jedinečný človek, som na ceste za tebou. Vieš, prichádzam, už mi tam dolu nič nebude chýbať. Nič neľutujem. Vieš, ako to myslím. Spravil by som to znova napriek všetkému. Tak teda prichádzam, ak si pripravená a podržala si mi miesto. Nemám so sebou veľa vecí, jeden kufrík, holiace potreby a pár košiel. Kvety v záhrade som polial včera, takže pár dní vydržia však. Haló, ľudia, strácam sa. Všetci sa strácame. Na všetkých zabudneme a všetkých si budeme pamätať, naše deti a deti našich susedov si budú pamätať nás aj naše mená, nie všetky naše činy, ale zlomok z toho, kým sme boli. A to, kým sme boli, bude aj zabudnuté. Naše mená však zostanú, kde si tam dole stále sme, od tlačky prstov na kôre stromov. Existovali sme, boli sme tu a na všetkom zanechali svoje stopy. Boli sme tu a už tu nie sme. A naše deti stoja pod nami a so zaklonenými hlavami sa za nami dívajú, až kým nemajú úplne stuhnutý krk. A potom idú domov za svojimi ženami a mužmi, vyspia sa spolu a narodia sa im deti a potom sa stratia a tak toto pokračuje stále dokola. Stále sa rodia ľudia, ktorých možno milovať. Stále. A tu už je všetko v poriadku. Ahoj, ahoj, vy tam dole. Vykrikujem z koša balóna a ten stúpa, vidím ulice podobnou, autá, je tma, ale pouličné lampy svietia, autá tiež sú na ceste domov, alebo za tajnými milenkami a milencami a manželkami a manželmi a deťmi. Počujem zvuky otvárajúcich sa dverí a objímajúcich sa ľudí, počujem rozbaľovanie darčekov a počujem záchranku na ceste na pomoc niekomu, kto to potrebuje. Vidím pod sebou bytovky a všade žijú ľudia. Niektorých z nich sme milovali, iných nenávideli. Mali sme veľký dom a množstvo osláv a v nedeľu kopec pohárov, naše deti sediace v gumákoch v obývačke. Zanechali sme po sebe stopy, som s tým spokojný. Ty nie? Ja len som sa smiala, som hovorila Michalovi, že on napísal v Stavangeri poviedky, ktoré majú strašne dlhé vety a ja som v Stavangeri prekladala poviedky, ktoré majú strašne dlhé vety. Že možno je to tým vzduchom tam. Ďakujeme veľmi pekne. Druhou rezidentkou, ktorá bola na prekladateľskej rezidencii v Stavangeri, je Kristína Karabová. Kristína prekladá z viacerých jazykov, v súčasnosti hlavne anglofónne autorky, ale taktiež z poľštiny a z ruštiny. A ja poprosím Kristínu, aby predstavila svoj projekt. Dobrý večer. Áno. No, ja som bola v Stavangeri, aby som prekladala túto knižku. Je to vlastne zborník feministickej a LGBT plus poézie z Ruska pod reakciou Haliny Riembu a Eugena Ostaševského. A ten projekt toho, že by som sa to chcela preložiť, vznikol ešte vlastne pred 24.2.2022, teda pred totálnou inváziou. Ale povedala som si, že vlastne to sú aj tak ľudia, ktorí sú vlastne tiež v opozícii a tiež sú vlastne v veľmi zraniteľnej pozícii. A keď som vlastne bola v tom Stavangeri, čo bolo v novembri, na prelome novembra, decembra 2022, tak to bol vlastne ten čas, keď Rusko pálilo asi po 120 rakiet denne na Ukrajinu, tak som nejak zrezignovala postupne z tohto ako úmyslu. Prečítam nejaké básne odtiaľ a potom najnovšiu vlastne báseň od Haliny Riembu. Halina Riembu je vlastne tá editorka, ona je pôvodne z Ruska, z Omsku a momentálne býva vo Lvove.
všetky tie autorky a autorks, nebinárne, sú v emigrácii z Ruska. Daria Serenko. Dcéra skrčená v tme, studený prst v gaťkách, slabý pach nočného úniku. Slovník. Trigger značí stlačený kohútik. A dcera letí, vystiera sa, ako keby sa stala súčasťou samej seba a nie násilne nanúteného denného režimu, ktorý jej zakasal telo zo všetkých strán. Aby ide ľahké a nevidno stopy. A ani toho, kto bije. Slovník. Násilie značí vzplanutie červenej, modrej. Blesk pod jazykom, keď plačeš. Hmla okolo detskej postielky. Aby sa nemohli priblížiť. Žiaľ, nikoho bližšieho ako oni nemá. Ich tezaurus je plný hadov. B ako bestiárium. Slovník. Matka značí zviera, ktoré neexistuje. Uzatvorený potravinový reťazec požiera si chvost. Dcera je tá, čo je na jeho konci. A teraz od Leonida Georgievského a toho času Jeleny Georgievskej. A týka sa štátneho represívneho aparátu, OMONu a nejakým spôsobom zopretia sa voči nemu. Halucinogram. Žena do slnka odetá zachytáva padajúceho. Odtrháva si kúsok odevu, podáva mu. A zachránený hovorí: nebude mi dobre tvoje slnko, žena. Oblečím si čierne slnko fízlovskej uniformy. Spustil ťa vývojar svetla, ty si presitol, hľadajúc pavučinky prázdnoty. Ale bolo tak jasne, že v každom rohu sa nahromadili krásne veci. Nebolo sa čo ochytiť. Existuje vzor. Je z čoho vyberať. Nová serióznosť gombíkov a policajných čapíc. Jemná irónia kolaborácie. Čierne slnko fízlovskej uniformy, umri za nás. Chcel by som vidieť každého, u koho v hlave mongolský vietor točí rómske koleso. Pod dažďom ruskej nenávisti. Zjať ich a odviesť ich odtiaľto. Zakrýva ich čierne slnko baltidou. Sivá uniforma. Sivé je nové čierne. Počítal som ho. Prvok A, prvok B plus prvok C. On je pre mňa prvkami, my sme pre ňoho lumikmi. Zdochynajúc pod sivou zemou vody, rodíme sa ako červy pod kôrou nadarmo vyrúbaného stromu. Nanovo sa vynalieza koleso. Zatvárame oči, aby sme nevideli čierne slnko fízlovskej uniformy. No ono je halucinogram. Vybuchuje a plodí fosfény. Rozbíja náš labyrint. A tu pred nami je sivá cesta. Veľká rovná cesta. K slnku. Xenos. A teraz Halina Rimbu. To je najdlhšia vec od nej. Píšte. Spálili sme vám dediny. Zbombardovali sme vám mesta, obce mestského typu a dediny. Píšte. Zničili sme ľudí, ktorí tam ostali. A potom sme našim písomníctvom zakryli zývajúcu jamu divadla v meste, ktoré sa bojíme nazvať. Píšte. Teraz je to nové divadlo a my sme v ňom herci. Sediať za počítačom na gauči. Rozpadajúca na večierko v kuchyni. Píšte. Nápis deti len provokoval. Píšte. Pálili sme zaživa vaše zvieratá, pálili sme ich a jedli. A vtedy sme sa nimi stali. Píšte. Tu je parataxa FAB 500 a glosolalia kinžalu. Experimentálna syntax odpaľovacích zariadení. Teraz je našim písomníctvom len toto. Píšte. Bol to masaker? Neviem povedať. Ja neviem si spomenúť. Píšte. Písali sme o vašich útrapách, ako by sme trpeli my, kým sme zabíjali vašich spisovateľov. My. A užívali sme si to. Prišli sme k iným národom a povedali: my sme obete. A oni nám uverili. Píš. Neverím svojim a tvojim slzám. Píš. V Ukrajine sme používali fosfor a mučili sme. Píš. Najlepší ľudia v našich národov boli bezmocní. Ale najprv sme seba úplne šialene vytriedili na horších a lepších. A boli sme všetci bezmocní? Píš. Bojím sa rozpadu nášho tela,
príšernej alebo milovanej krajiny. Tá krajina nikdy nebola iba krajinou. Píš. Nepoznáme na tých detí. Nemôžem ich odsledovať. Je ich priveľa na zapamätanie. Píšte. My sme tí, čo nepoznajú mená. Píšte. Aj my sme tam boli. Nezmyselné sprievody víťazstva sa prenášali predstavami do našej jedinej veľkej vlasteneckej vojny. S novým obsahom niesli sme kartóny s našimi mŕtvými, stáli sme, pohojdávali sme sa za rinčanie nástrojov, čo nám dodávalo extra pravdu a extra silu. A my sme si to užívali. Píšte, z našich detí sme zabijakov. Píšte, sme národy a sme jeden národ. Dokonca proti vôli. A to všetko sme robili. Píšte. Nemôžeme písať otvorene, lebo za nás píše guľkami človek kontrolujúci Žitomírskú diaľnicu. A potom sme zatopili vaše domy. Nenosili sme so sebou jód ani škrtidlo a preto sme iné mierové písomníctvo o nenásilí so zreteľným hlasom od Mlka. Všetko to. Nie jedenkrát a aj tak naďalej písali o inom. Od Mlka. Píš. Moje písomníctvo sú mučiarne. Hranice, kde sa odpalujú rakety. Letnej noci 2022. Píšem. Ďakujem veľmi pekne. Je možno ťažké nadviazať na takýto ťaživý text, ale predsa len by som sa vás ešte na záver opýtala, kde vieme sa treba dostať k plodom tejto prekladateľskej práce, čo sa týka publikácií. Ja myslím, že to je trochu jednoduchšie, tak začnem. Momentálne je teda táto zbierka už u korektorky a mala by výsť začiatkom leta v Braku a chceme práve Johana Haštáda pozvať na Slovensko tento rok, čiže autora tejto zbierky, buď teda na literárny festival Brak alebo na Pohodu. Takže to ešte závisí tak trochu aj od vydavateľa, ale taký je plán. Takže ja dúfam, že sa k nemu dostaneme nielen k tej zbierke, ale aj k autorovi čoskoro. Výborne. Ďakujem. Takže vlastne ďakujem aj literárnym rezidenciám, že sa to akože podarilo a že to žije ďalej a bude žiť ďalej. Ja na to nemám zatiaľ odpoveď. Ja sa proste musím rozhúpať a k tomu napísať nejaký silný úvod, lebo a niekomu to potom ponúknuť, ale neviem, či je na to čas a neviem. Jasne. Dúfam, že niekde. Super, ďakujeme veľmi pekne Eve Lavríkovej a Kristine Karabovej. A toto bol teda prekladateľský panel. A budeme v krátkom slede pokračovať posledným panelom. Bude to už panel, ktorý prebehne čisto v angličtine. Popredná islandská prozaička Kristín Ómarsdóttir a portugalský básnik žijúci v Norsku Alvaro Seisa v konverzácii so slovenským prozaikom Michalom Talom. A to teda začne o krátku chvíľu. Ďakujeme.